Je to, čo dnes robíš, naozaj job tvojich snov? Čo je tvoj motív, prečo každé ráno vstaneš a ideš do práce na 8, 10, 12 hodín predávať svoj čas? Ľudia strávia výberom dovolenky hodiny. Pri zamestnaní riešia častokrát iba plat. Väčšinu svojho života ale strávime v práci. Zamyslel si sa niekedy nad tým, koľko času predáš svojmu zamestnávateľovi? Čo by mal obsahovať job tvojich snov, aby si sa zamýšľal nad zmenou pracovnej pozície? Neexistuje lepšie miesto, kde by si vedel uplatniť svoje superschopnosti? Predstav si, že existuje job, v ktorom môžeš byť pánom svojho času. Prvých 6 mesiacov sa budeš pozerať a učiť a ja ti budem zarábať peniaze. Popri tom ti vybudujem firmu s 3 spolupracovníkmi. Bolo by to pre teba zaujímavé? Ak áno, napíš mi a poviem ti o mojej ponuke pre teba viac.